Пацаны, короче, всем здорово. Этот день настал. В общем, помните того чувака, да, Патю, которому мы тогда подогнали байк. Потом, короче, типа, вот они гнали с Владом Беса и, короче, байк этот разломали. В общем, ребят, вкратце, вот это цена нового байка Патю, который мы сейчас поедем покупать. Байчик реально сочный. Сейчас приедем его посмотрим еще. Ну, я думаю, что там за такую цену, короче, не надо думать, а просто надо брать его. Все. Короче, сейчас ждем Патька. Сейчас он придет. И поедем. Čau, kurva. Čau, kurva. Meškáš, koko? Ešte som sa vrátil po kľúče. Hej? Vieš, keby sme to koleso potrebovali na vododadové. Môžeš pozdraviť všetkých. Čo si, kurva, spravil? Dať. Čus, čus. Aj môžeš aj Vlada pozdraviť, ktorý ti dojebal bajk. Čau, jebanatík Vlado. Ktoré sme sa dohodli? O 35. 40, kurva, koko. No, volaj tej žene a povedz, či ma do piči nepošle. Či ťa nepošle do piče, hej. Daj. Voláte na číslo mimo mobilnej siete Telekom. Bude ma počuť? Dobre? No, skús tak rozprávať, hej, aby... Dobrý deň, ja vám volám ohľadom toho bicykla, že vyrážam už z Tvrdošína, hej? Okolo 12. A nevedeli by mi to dako oni dať? Lebo ja som sa zariadil podľa toho, viete, ste napísali okolo 12. Hej, čo má to farebné koleso vzadu? Dobre, tak dajte mi vedieť za chvíľku, hej? Ďaká, dovidenia. Že ona musela odísť, že synov má doma. Že oni mi to môžu dať. No a aký je problém? Že pri jednote je asi piču, takže budeme musieť asi ku domu. No, do piči, kde je ten dom? No čakaj. 414, alebo čo tam je? Hej. No tak ja tam, nič som tam nenašiel. Ono mi nič neukazuje, vieš? Polhora, to je pri hlavnej ceste, či kde? Hej, pri kostole. Pri kostole? To tam. To je koľko kilometrov? Tak približne. 31 mne ukazoval mobil. Tento dom. To je tam pri jednote, či nie? Nie, pri kostole, ale to nie je moc ďaleko. Let's fucking go. Dobre, ideme. A few moments later. Už sme prišli. Ťa nezdvíha? Volá. Jaj. The number you have dialed is calling now. Tak poďme do jednoty, zavolá nám naspäť. Dačo kúpime, hej? Hej, na pitie. Už volá. Tak pozbihni. Dobrý deň, že za 5 minút som, hej, pri dome. Dobre, a mám zazvoniť, alebo budú čakať vonku? Dobre, za 5 minút som tam, hej. To pri jednote a som teraz pri tom kostole, ako mi ukazovalo na Google mapách. Ale je 441 číslo, tu nevidím nikde. Aha, 414 a hneď za jednotou zelený dom, hej. Aha, dobre, tak idem sa vrátiť naspäť. Čo som ti vravel, kurva? Veď je to za jednotou. No veď... Ty si čo povedal? Že to je pri kostole hneď. Veď tak, počúvaj ma, ukazoval na Google mapách, keď som v Tvrdošíne volal, tak pýtam sa, že to je tam blízko kostola, ona že áno. No tak... Počúvaj. No. Povedz, že sme ako kokoti chodíme tu, hej? Hľadáme. No čo? Čo povieš? Tak máme, popičovka. Je to neuveriteľné, lebo je to za 200 eur iba. Tomu ver. Aj kurva. Ale toto jak dám dole, to by ma zaujímalo. Neviem, tu asi imbusák treba dať, alebo čo? To ide. Aha. No. A takto musíš to vykrútiť a potom potiahneš a máš hotovo. No. Daj do kolesa. Či do vidly? Do vidle radšej. Tyž.
Ty si spokojný? No kurva, za tú cenu. Z Kenzela si dačo zoberiem, dobre? A čo také? No veď kľuky by som chcel. Tu už nemáš čo dojebať. Už je všetko dojebané. Kurva, ale fakt je ľahučký. Strašne však. Pozri sa. Veď ja viem. No dobre, Na. poďme skladať. Dobre chlapi, ideme skladať.